Športovanie sa pre mnohých ľudí stalo životným štýlom, rovnako ako aj sledovanie svojho zdravotného stavu. V tomto smere výrazne pomáhajú tzv. Nositeľné zariadenia, ktoré merajú niektoré životné funkcie. Ja mám v tejto kategórii pre vás jeden prototyp, zaujímavé zariadenie, ktoré meria tep priamo z ucha. Merače srdcového tepu patria medzi dôležité zariadenia, ktoré sa využívajú najmä pri aktívnych športoch. Viete si odmerať záťaž srdca a podľa toho nastaviť efektívne svoj tréningový plán. Tieto merače však môžu pri niektorých športoch zavadzať, alebo sú pri dlhšom nosení nepohodlné. Vyvinuli sme senzor, s ktorým môžeme merať frekvenciu tepov srdca priamo na uchu. Pri nosení je veľmi pohodlný. Senzor je alternatíva k hrudným meračom a ako vidíte, veľmi ľahko sa používa. Je vhodný aj pre starších ľudí. Vývojári sa inšpirovali technológiou, ktorá už má nejaký ten rôčik za sebou. Nakoniec používa sa od 60. rokov minulého storočia. Základom bežného pulzného oximetra je pritom meranie saturácie kyslíka v krvi pomocou svetelného lúča. Metódu môžete poznať z medicíny, kde sa na meranie tepu používa klip pripnutý na prst. Ide o veľmi podobnú technológiu. Rozdiel je v tom, že svetelný lúč neprechádza cez prst, ale merajú sa jeho odrazy. Senzor tak dokáže opticky merať srdcovú činnosť detekciou prietoku krvi pod kožou v ľudskom uchu. Namerané údaje sa následne prenášajú priamo do vášho mobilného zariadenia. Údaje vieme posielať do smartfónu či tabletu, kde si ich prečítate z akoukoľvek dostupnou aplikáciou. Alebo môžete použiť športové hodinky. Tie nemusia byť technologicky najnovšie, môžu sa použiť aj staršie zariadenia. Senzor je kompatibilný s aplikáciami, ktoré takéto údaje spracovávajú. Vývojári momentálne nemajú vlastnú aplikáciu, ale predpokladá sa, že v neskoršej fáze vývoja bude dostupná aj tá. Podľa typu zariadenia, s ktorým chcete komunikovať, môžete použiť dve prenosové technológie. Používame technológiu ANT Plus a Bluetooth 4.0. Napríklad športové hodinky prepojíte len pomocou technológie ANT Plus. Smartfóny však vo väčšine prípadov ňou nie sú vybavené, takže preto je tu aj Bluetooth. Nemeckí vývojári však už teraz rozmýšľajú nad širším využitím tohto zariadenia. Vyvinuli sme ho pre šport, ale časom chceme náš nápad presadiť aj v medicíne. Problémom je, že sa musí certifikovať. V budúcnosti ho však budeme môcť používať v mnohých oblastiach. A tak sa časom môžeme dočkať funkcií, ako je napríklad meranie telesnej teploty či meranie prekysličovania krvi v tele. Na to si však budeme musieť ešte chvíľu počkať.